ideš do chrámu, tak sa delí buď svätyňa alebo chrám podľa toho, že či tam je na ktorej strane je ženský lev a mužský lev. A keď ideš do svätyne, tak musíš prejsť vedľa veselého leva prvého, pretože tam ideš ako keby odovzdať svoju radosť a musíš výjsť okolo toho normálneho leva. A keď ideš do chrámu, tak musíš prejsť najskôr okolo smutného leva, pretože tam ako keby ideš odniesť svoje smutky a ťažkosti a vrátiť sa okolo veselého leva, lebo návšteva chrámu ťa akože rozveselí. Tak preto sú vždy dva levy a jeden je taký s otvorenými ústami a jeden je s uzavretými.